Chystáte novostavbu alebo rekonštrukciu? Sme tu pre vás. Novootvorené RD stavebniny vo Sverepci, všetko pre vašu stavbu. Nájdete u nás tovar špičkovej kvality za dostupnú cenu. Stovky produktov od hrubých stavebných môd po maličkosti do interiéru. Zaoberáme sa predajom stavebného materiálu, stavebnej chémie, tepelných izolácií, fasádnych farieb, mozaikových a fasádnych omietok. Okrem stavebného materiálu ponúkame potreby pre domácnosť a záhradu, elektroinštalačný materiál, elektrické náradie pre majstrov, ale aj domácich kutilov, spojovací materiál, farby, laky, tmely, lepidlá či ochranné pracovné prostriedky. Zo širokej škály produktov si zaručene vyberiete. Ponúkame služby nákladnej dopravy, preprava stavebných materiálov, paletovaného aj voľne loženého tovaru a vykládku materiálu hydraulickou rukou. Zakúpený tovar doručíme až k vám domov. Ďalej ponúkame predaj a dovoz štrkov, piesku a okrasného kameniva. Dovoz už od pol metra kubického. Naša čerpacia stanica RD Trans ponúka tankovanie kvalitných palív za výhodné ceny non-stop, platba kartou, samoobslužný terminál. Všetky poskytované služby dostupné pre zákazníkov na jednom mieste. Areál RD Trans oproti motokrosovému areálu. Sme vám k dispozícii od pondelka do piatku od 7 hodiny do 16:30, v sobotu od 8 do 12 hodiny. Kontaktovať nás môžete na telefónnom čísle 0903 515 552 alebo e-mailom stavebniny@rdtrans.sk. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke www.rdtrans.sk. Tešíme sa na vašu návštevu.